Biblia je hodnoverná a pravdivá aj pre starých ľudí, ale nie len pre nich. Tá otázka tak trošku zaváňa, ako keby starší ľudia verili čomukoľvek a mladší len pravde alebo skutočnosti. Nemyslím si, že je to tak. Ale vráťme sa k podstate otázky. Tá sa pýta na hodnovernosť Biblie. Žiadna iná kniha ako Biblia nebola podrobená takej detailnej kritike ako práve táto kniha, Božie slovo. A je treba povedať, že z tohto skúmania vyšla Biblia veľmi dobre. A dnes máme takmer 30 000 ručných opisov, napríklad len Nového zákona. Z nich je 5700 napísaných v pôvodnom jazyku v gréčtine. Ďalšie sú v latinčine, v gruzínskom jazyku, v arménskom, v kopštine a v ďalších. A porovnávaním týchto textov experti došli k záveru, že Bibliu, tak ako ju máme dnes, je presne tá istá Biblia, ako bola napísaná vtedy, keď ju písali proroci. Norman Geisler, ktorý je biblista, biblický vedec a autor viac ako 50 kníh o Biblii a viere, o tomto probléme napísal takúto vetu. Keď porovnáme varianty textu Novej zmluvy s inými knihami zachovanými zo staroveku, nemôžeme ináč než žasnúť nad výsledkami. Dôkazy pre integritu Biblie sú nespochybniteľné. Takže môžeme veriť tejto knihe. Je to skutočne kniha pre všetkých a kniha, ktorá chce povedať oveľa viac než len historické fakty. Je to kniha, ktorá je napísaná pre človeka. Ježiš Kristus žil na tejto zemi, o tom máme dostatok historických dôkazov na to, aby sme sa snažili to vyvrátiť. A kto bol Ježiš Kristus? Biblia podáva veľmi jasné svedectvo. Ježiš Kristus je Boh. A dokonca on komunikoval, alebo bol na tejto zemi ešte skôr, než ako keď sa narodil ako malé dieťa. Počas celého obdobia ľudských dejín on bol ten, ktorý komunikoval s nami, ktorý prinášal Božie posolstvo. Ale potom, ako Biblia hovorí, v presne stanovenom čase prišiel na túto zem ako malé dieťa. Prežil tu 33 rokov a účelom jeho príchodu a životu medzi nami bolo, aby nám predstavil Boha. Aby sme sa ho nebáli. A prišiel nám povedať o tom, že Boh nám chce pomáhať, že nás chce zachrániť. Žiaľ, my sme sa k nemu postavili veľmi zle. Odmietli sme jeho posolstvo a na znak nesúhlasu sme ho popravili, ukrižovali. A týmto však našťastie neskončilo. Ježiš Kristus žije, pretože vstál z mŕtvych. A dokonca Biblia hovorí, že vráti sa na túto zem, aby svoje dielo dokončil. To je okamih, ktorý naša zem čaká, a vlastne všetci ľudia. Ale existuje veľa názorov, aj mimo biblických, ktoré hovoria o tom, aký je Ježiš Kristus. A niektoré tie názory sú také, že do nich my ľudia premietame svoje predstavy. Tak napríklad Charlotte Allen napísala knihu, ktorá sa volá Ľudský Kristus. A v nej opisuje, ako ľudia hľadajú tam naplnenie presne toho, čo oni sami očakávajú. A tak liberáli tam nachádzajú liberála, deisti deistu, existencionalistu, romantici romantika. A bojovníca za ľudské práva tam nachádzajú človeka, ktorý sa angažuje v triednom boji. Je teda otázkou, čo hľadáme. Hľadáme skutočného Ježiša, taký ako bol, ako žil na tejto zemi, alebo hľadáme naplnenie našich predstav. Pokiaľ hľadáme Ježiša Krista, tak sme na dobrej ceste. Existuje veľa serióznych informácií, ktoré hovoria o tom, aký Ježiš Kristus je. Ale okrem toho, že existujú zapísané informácie, Ježiš Kristus je ten, ktorý hovorí, že on sa nám chce dať poznať. Že chce s nami vstúpiť do kontaktu. A v jednom svojom citáte povedal, kto hľadá, nájde. Kto prosí, ten dostane. A kto klope, tomu bude otvorené.
Biblia nie je predovšetkým historickou knihou, aj keď fakty, o ktorých Biblia píše, sú presne historické a môžeme im veriť. Je predovšetkým knihou, kde sa nám Pán Boh predstavuje a chce nám povedať, prečo sme prišli na túto zem, aká je naša úloha a čo od nás očakáva, aké sú naše šance na ďalší život. A pomáha nám riešiť aj problémy, ktoré sú pre nás neriešiteľné. Samozrejme, že Biblia hovorí aj o budúcnosti. Biblia obsahuje stovky proroctiev. Mnohé z nich sa už splnili. A to nám dáva záruku, že aj tie, ktoré sú ešte len pred nami, ktoré sa majú splniť, sú spoľahlivé a dobré. Biblia hovorí o tom, že našu zem očakáva veľká zmena. Ale nemusíme sa báť toho, že táto zmena bude podliehať nejakej, alebo bude ovplyvnená nejakou náhodou alebo živelnou katastrofou. Biblia veľmi jasne hovorí, že naša zem je v rukách Boha, ktorý ju stvoril, ktorý sa o ňu stará a vedie ju k zmysluplnému cieľu. Keď hovoríme o zemi, alebo hovorím o zemi, myslím predovšetkým na ľudí, nie len prostredie, v ktorom žijeme, pretože Boh túto zem stvoril pre nás ľudí. A tá zmena, ktorá sa má dotknúť tejto zemi, je preto, aby tu život ďalej bol možný. Aby tie problémy, s ktorými sa tu stretávame a nevieme ich riešiť, ťažké choroby, smrť, mohol vyriešiť. On slúbil, že sa všetko zmení, že odstráni smrť a všetky vážne problémy, ktoré v živote máme. A bude sa to týkať všetkých ľudí. Ale je treba reálne povedať, že ten dobrý výsledok nebude úplne pre všetkých ľudí. Či to bude dobré alebo zlé pre niekoho, to závisí od nášho vzťahu k nemu. Či ho príjmeme alebo odmietneme. My tento vzťah nazývame aj viera. Viera dáva každému človeku priblížiť sa k nemu a dôverovať, že to bude dobré. Nemusíme sa teda báť, že nejaká prírodná katastrofa alebo nejaká náhoda ukončí dejiny tejto zeme. Boh má pre nás oveľa lepší plán. Dokonca taký dobrý plán, že musím povedať, nič lepšie som v živote nepočul. Odpoveď na túto otázku je pomerne jednoduchá. V živote je to trošku ťažšie a komplikovanejšie. Ale možno by som to zhrnul do takých 3 krokov. Čiastočne som už o tom hovoril v predchádzajúcich odpovediach. To prvé je poznať pravdu. Hľadať pravdu takú, aká skutočne je. A Biblia hovorí, že touto pravdou je Pán Boh. Viete, my ľudia sa hráme na pravdu. Hovoríme, kto má a kto nemá pravdu. Ale veľmi často to, čo nazývame pravdou, je len karikatúrou alebo napodobneninou pravdy. Biblia hovorí, že Boh je ten, ktorý pozná pravdu, ale nie len to. Biblia hovorí, že Boh je pravda. A ten druhý krok je, keď poznám túto pravdu, tak nadviazať s ňou vzťah. A keďže sme si povedali, že je to osoba, tak samozrejme nadviažem vzťah s Pánom Bohom. Vzťah vyžaduje 2 dôležité faktory. Záujem a čas. Mať ochotu sa s ním rozprávať, komunikovať, počúvať ho. My kresťania to nazývame modlitbou. Hovorím s Pánom Bohom, rozprávam o tom, čo prežívam. Aké sú moje pocity, aké sú moje očakávania, moje radosti a starosti. A z Božieho slova čítam jeho vôľu. Čo mi on chce povedať. A takýmto spôsobom s ním komunikujem. A samozrejme uvedomujem si, že on tu je nielen v podobe tejto knihy, ale že on je skutočný a ja ho vo svojom živote cítim, ako mi pomáha. No a ten tretí krok je nechať sa touto pravdou, touto osobou usmerňovať a viesť. Pochopiť, že cestou, ktorou ma chce viesť, je tá najlepšia alternatíva pre mňa. A keď sa s tým stotožním, tak to nasledovanie je jeho veľmi radostné a v podstate nič lepšie si v živote nemôžem vybrať. Takže keď to zhrniem, 3 kroky. Poznať pravdu, mať s ňou vzťah a nasledovať ju. To je celá cesta za Pánom Bohom. Ale v živote to znamená, že to robím každý deň.